Tretia B tento rok začala s nasadením. Hneď zo začiatku olympiády vyhrali atletiku, beach volejbal, orientačný beh a zle sa neumiestnili ani v streetbale a frisbee. V dlhodobých športoch sa im veľmi nedarilo, no svoje jediné finále, volejbalu, vyhrali suverénne. Podarí sa im zvíťaziť, alebo sa budú musieť uspokojiť s obhajobou druhého miesta. Minulý rok táto športovo nadaná trieda v športových disciplínach vyhrala, no tento rok sa dostala do finále iba v 3 dlhodobých športoch. Oktávania vyhrali frisbee, pretláčanie, petang a aj šach. Bude im to stačiť na obhajobu prvenstva? Napriek zaťaženiu organizovaním olympiády sa aj Septima dostala do top 3. Darilo sa im vo volejbale, plávaní, frisbee a aj beach volejbale. Vyhrali vo floorbale a vo futbale sa umiestnili na 3. mieste, kde ich z konkurentov predbehla iba oktáva.